Pomaličky sa začína obdobie zimy a končí jeseň a práve vtedy super padnú dobré teple výdatné polievky, ktoré nás zahrejú a takisto aj trošku zlepšia náladu v tých relatívne krátkych dňoch, kedy už skoro ráno aj večer je už tma. Jednou z polievok, ktorá má v našej rodine vždy veľký úspech, je práve táto šošovicová polievka z Červenej šošovice z Turecka ktorou špecifikom je práve pridávanie mety sušenej a trošku citronovej šťavy, čo je dáva takú špeciálnu chuť. A vynikajúce na nej je, že skutočne veľmi jednoduché na prípravu, tie suroviny, cibulka, mrkva, väčšinou dávam aj trošku po zemiaky a samozrejme už sušená meta sa najprv opražia, pridá sa k tomu neskôr ešte aj paradajkový pretlak trošku, prechuť a červená šošovica, všetko sa to už nechá len dlho variť, aby sa tá šošovica začala rozpadať a už len rozmixuje do hladka. Super jednoduché, netreba žiadne zahustevadla a budete prekvapená to vynikajúcou chuťou. Práve tá meta a trošku na konci tej citronovej šťavy, ktorú dávam prechuť, bude taká špeciálna orientálna chuť, ktorá vám ale určite zachutí a pekne vás prehreje. Ešte jeden tip, tradične sa táto polievka pripravuje mierne pikantná, tým, že sa pridáva do nej sušené čili. Samozrejme je to na vás, či ho pridáte alebo nie. U nás doma dávam veľmi striedmo, ale predsa len trošku, pretože je to skutočne dodá dobre na chuti. Táto polievka podáva na čerstvým pečivom, a dokonca na hrade hlavný chod, pretože je skutočne síta a krásne prehreje. Tento ako je ine chutné recepty, nájdete na web